prípadnou ďalšou pomocou vojenskou pre Ukrajinu. Hovorí sa o hufniciach Zuzana. Áno, prebiehajú rokovania, tak ako som to už niekoľkokrát povedal, môžem povedať, že sa posunuli a očakávam, že dohoda medzi ukrajinskou spoločnosťou, ktorá má na starosti obranný export a import, a slovenskou spoločnosťou Constructa Defense, ktorá je 100% vlastníctvom ministerstva obrany, bude ukončená, teda dohodnutá, definitívne podpísaná a budeme môcť realizovať predaj húfnic Zuzana 2 na Ukrajinu. Takže tie rokovania sú už vlastne na konci? Tie rokovania sú už vo veľmi pokročilom stave a ešte nie sme definitívne dohodnutí, respektíve spoločnosti nie sú definitívne dohodnuté, ale to je štandardný ekonomický proces. Ja si myslím, že z hľadiska politického krytia celej tejto dohody je to pozitívne. A tam by teda Ukrajinci platili, prepáč, za tie Zuzany? No, pôjde odplatný predaj, to znamená áno, v prípade, že podpíšu kontrakt, tak ukrajinská strana si odkúpi hufnice Zuzana. Dá sa zverejniť aj za akú sumu si to odkúpia? No bez pochyby, keď bude podpísaná zmluva, tak bude asi aj v nejakom tom centrálnom registri zmluv alebo niečo zverejnené, alebo určite budeme informovať o sume, takže bez pochyby áno. A sú nejaké také časové odhady, kedy reálne by už malo k predaju dojsť a reálne, že by sa to presúvalo na územie Ukrajiny? Ja očakávam, že k samotnému procesu dodania tej techniky, ktorá bude novovýrobená, príde v najbližších mesiacoch. Lebo tam tá výroba prebieha a jednoducho, ak príde k dohode, tak my uprednostníme dodanie tej techniky pre ukrajinskú stranu skôr, ako bude dodaná pre ozbrojené síly Slovenskej republiky. To znamená, tým pádom by to mohlo prísť k tomu najbližším mesiacom naozaj do leta. Pôjde nejakú veľkú zákazku, že počtovo možno aspoň ako sa hýbeme? Neviem v tomto momente to definovať, lebo to je presne jedna z vecí, ktoré sa rokujú, ale ukrajinská strana má záujem minimálne o jednu batériu. A uvidíme, že akým spôsobom sa nám podarí to nejako naplánovať. My robíme všetko preto, aby sme ukrajinskej strane pomohli, ale tie rokovania ďalej prebiehajú. A je ešte nejaká iná alternatíva pomoci, keďže tá vojna už pretrváva 2 mesiace? Či ešte rezort obrany a vôbec štát Slovenska zvažuje, ako pomôcť Ukrajincom inak? No, samozrejme, tých možností je viacero. My sme vo veľmi úzkom kontakte s ukrajinskou stranou. Máme aj u nás ešte v našich skladoch nejakú muníciu, o ktorú má ukrajinská strana záujem, čiže rokujeme o tom a predpokladám, že v dohľadnej dobe príde k nejakému rozhodnutiu vlády Slovenskej republiky v tomto zmysle. Rovnako tak sme vo finálnej fáze rokovaní o oprave ukrajinskej techniky v našom závode Constructa Defense. Opäť by išlo o komerčnú spoluprácu, kde ukrajinská strana by posielala radovo v desiatkách kusov techniku ukrajinskú, ktorá je poškodená a ktorú my vieme opraviť. A my sme to potom posielali naspäť na Ukrajinu. Aj o tom rokujeme a tam tiež očakávam rozhodnutie veľmi skoro. No a okrem toho sa zajtra stretávame v Ramštajne predstavitelia niekoľkých desiatok krajín na pozvanie amerického ministra obrany, kde by sme rokovali o ďalších formách spolupráce. Jednoducho je tu takmer 70 krajín sveta, ktoré pomáhajú veľmi intenzívne aj vojensky Ukrajine. A myslím si, že je to správne a že by v tom bolo treba pokračovať. Na mieste máme expertov. Máte nejaké informácie, že čo už napríklad zaznamenali alebo aké úkony urobili, aspoň také základné, či už máte nejaké info? Nemám tie informácie. Mám informáciu o tom, že sú na mieste, rovnako ako prebehla tiež kontrola nášho zastupiteľského úradu v Kyjeve, ďalšou skupinou ľudí, ktorí už sú tam a ktorí pripravujú opätovné spustenie nášho veľvyslanectva v Kyjeve. Komplexnejšie informácie predpokladám dostane vláda, možno, že už v stredu uvidíme, alebo potom v ďalšom období, ale zatiaľ ja som ich nedostal. S MIG-mi sa to možno nejako posunulo, je tam nejaký posun, respektíve s tým, teda, kto bude strážiť naše nebo? Naozaj každým dňom, možno dnes, alebo v najbližších dňoch dostaneme informáciu z NATO o tom, aké riešenie nám ponúka najvyšší veliteľ spojenských síl v Európe z hľadiska ochrany nášho vzdušného priestoru. A na základe toho budeme ďalej rokovať. Máme vážny problém s tým, aby sme udržali MiG-29 vo vzduchu, aj technologicky, ale tiež bezpečnostne a tiež samozrejme aj z hľadiska pilotov, ktorých máme relatívne už málo na tento typ techniky, pretože za bývalé vlády sa rozhodlo, že sa už nebudú noví piloti cvičiť na tento typ, keď prídu F-16. Takže z rôznych dôvodov musíme vyriešiť tú situáciu veľmi rýchlo a je to pre mňa prioritná otázka a verím, že čoskoro budeme mať návrh riešenia. Ak by bola náhrada, tak by teoreticky mohli ísť na Ukrajinu?
Veľmi úprimne hovorím, že v tomto zmysle zatiaľ neprebiehajú žiadne rokovania, lebo som povedal, že nebudeme o tomto rokovať, pokiaľ nebudeme mať istotu, že budeme mať zaistený náš vzdušný priestor. Keď k tomu príde a keď budeme vedieť, že jednoducho áno, od nejakého momentu nám chráni vzdušný priestor Aliancia, niektorí zo spojencov alebo viacero spojencov naraz, tak v tom prípade budeme sa baviť o tom, že čo urobiť s MiG-29, či by sme ich predali. Evidujem záujem z múzeí, to je tiež fakt, ktorý musíme brať do úvahy aj z hľadiska zákona a tiež samozrejme aj z hľadiska potrieb napríklad Ukrajiny alebo niektorých iných spojencov, ktorí majú takúto techniku a mali by o ňu záujem. Čiže tie možnosti sú na stole, ale zatiaľ to nie je také horúce. Vy ste aj skôr hovorili napríklad o zdieľanej vzdušnej obrane, napríklad Poliaci. Toto je ešte nejak na stole, alebo tiež sa aj v minulosti o tom hovorilo? Ale že či je to ako zimné? Áno, je to jedna z možností, to je to, čo hovorím, že niektorí zo spojencov by nám prišli chrániť vzdušný priestor, ale tých možností je viacero a ono to musí dávať zmysel aj vojenský, navyše viaceré krajiny, napríklad Česká republika má svoje záväzky aj na Pobalti z hľadiska ochrany vzdušného priestoru. To znamená, my to musíme brať do úvahy a podľa tých možností, ktoré máme, urobíme nejaké rozhodnutie, ale myslím si, že špeciálne v tejto situácii nie je problém s tým, aby sme dokázali zaistiť niektorého zo spojencov, už len to potrebujeme dohodnúť aj v rámci aliancie. S-300 už ale na Ukrajine je. Máte nejakú spätnú väzbu, že či už Ukrajinci s ňou chránili teda svoj vzdušný priestor, či už ho použili, alebo aká je situácia tam? Ja som niekedy, myslím, minulý týždeň hovoril s ministrom ukrajinským, ktorý mi potvrdil, že je v nasadení a že ju používajú a odtedy som sa na to nepýtal. Myslím si, že keby bolo nejaká zmena zásada, tak by som sa to dozvedel. Zatiaľ som sa nič také nedozvedel, ale nemalo by sa z toho stať nejaká mantra, že či Ukrajinci ju používajú, nepoužívajú, či je zničená alebo nie. Všetko je možné, že sa udeje. Je tam vojna. Samozrejme, systémy protivzdušnej obrany sú štandardne cieľom. My sme veľmi radi pomohli Ukrajincom tým, že sme im dali obranný systém, ktorý im vie výrazným spôsobom pomôcť. Všetko ostatné je v rukách ukrajinských a v rukách Božích a uvidíme, že ako to bude ďalej, ale zatiaľ mám informáciu, že ten systém ďalej slúži. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne.